Vysielame na jednotke. Ideme na finále tohto zápasu. Nebudem už hovoriť po anglicky, lebo ako už nechcem hovoriť po anglicky, robiť tam chyby. Takže budem iba po slovensky a tí, ktorí sú Angličania, tak si to môžu dať do prekladača. Dobre, rozkok vyhrali hostia. Tomás dáva 2 body. Prvé body v tomto zápase. Jamal má loptu, dáva 2 body. Jamal. Už viem jeho priezvisko vlasa. Jamal Wilkes. No to je jedno. Neviem jeho priezvisko, ale viem, že je v. Teraz Bebop dá dunk. A dunky sú za 2 body. Jamal skúša za 3. Jamal dal domácich do vedenia. 5-4. Ale toto je finále. Keď niekto vyhrá, tak získa tú krásnu trofej. Babyface dáva za 3 body. 8-4. Nádherná trojka od Babyfacea. A steal od Babyfacea. A Walt chce skúsiť za 3 body, ale nedal. Lopta išla do autu, hostia majú loptu. Jamal dáva 2 body. 7 bodov už má na jeho konte. Jamal. Jamal má 7 bodov v tomto zápase. V tomto finále sa mu nejak darí. Dal 3 z 3. V tomto zápase. Minule sa mu nedarilo v minulom zápase. A teraz Jamal Murray dáva 2 body. Batist 2 body dal tento vynikajúci hráč domácich Batist. Bebop 4 body, teraz dal dunk. Walt prehral Batistovi, nedáva. Angel chcel doskočiť, ale nevyšlo mu to. Teraz musia útočiť. A rýchlo majú poslednú strelu, Jamal nedáva. Airball dal. Dobre, prvý polčas pre domácich celkom dobre, vyhrávajú 12-8. Zatiaľ vo vedení je Jamal. Walt nedáva. A Babyface dal steal, Walt dal turnover. Jamal chcel skúsiť z celého ihriska. Nevyšlo mu to, jak vždy. Prvé minúte Jamal a teraz dáva dunk. 9 bodov. Jamal má už 9 bodov na svojom konte. Angel dáva 2 body. Babyface dal steal. Jamal dopredu, ide dopredu. Dáva 11 bodov pre Jamala. Jamal je MVPčko v tomto zápase. Jamal by mal podľa mňa vyhrať MVP tohto cupu.
18-8. Prvé dvojbodové vedenie pre domácich. A steal od Babyface'a. Jamal dopredu. Jamal dal airball. A domáci vyhrali svoj prvý titul v tomto Rookie Cupu. 18-10 teraz. Jamal dal dunk. Jamal Murray. A to je koniec. Domáci vyhrali 18-10. Už sa tešia z tej trofej.